milí bratia v biskupskej, kňazskej, diakonskej službe, milí bratia a sestry, drahí mariánski ctitelia, Trnavská novéna je vždy veľkou duchovnou obnovou, mohli by sme povedať dobrou motiváciou, uzdravujúcimi dňami, ktoré vo vnútri nám prinášajú nové podnety, duchovné podnety pre náš osobný život, pre život v rodinách, pre život v spoločnosti. A tak môžeme povedať, že dni Trnavskej novény sú dňami, kedy sa uzdravujeme my sami, posilňujeme a uzdravujeme tým aj naše rodiny a našu spoločnosť. Je postavená na tom, že každý deň má svoju tému, dokonca niektoré dni majú aj viaceré témy. A ja keď som bol pozvaný, alebo keď mi prišiel list, ktorom ma pán dekan pozýval na slávenie svätej omše, napísal mi, že pri tejto svätej omši dnes, tu v nedeľu, mali by sme hovoriť o poslaní mladého kresťana v náuke cirkevných otcov a pápežov. Najprv sa, milí bratia a sestry, spoločne priblížme k tejto téme, k čomu nás pozýva. Možno pre nás všetkých je dobré, keď si najprv povieme, že kto sú to tí cirkevní otcovia, lebo pojem pápeži je ľahšie porozumieť. Viete, že pre nás veriacich zdrojom našej viery na prvom mieste je Sväté písmo. Ale v našej histórii katolíckej cirkvi vieme, že v prvých obdobiach, kedy aj neexistovali také možnosti mať Sväté písmo ako knihu doma, lebo my vychádzame z toho, že pre nás je to samozrejmé, prvé obdobie cirkvi znamenalo, že svedectvo viery, posolstvo zo Svätého písma sa odovzdávalo ústne, že sa učili ľudia o Ježišovom živote, učili sa o Bohu, učili sa o mravnosti, vysvetľovaním ústne. A potom jestvovali v tých obdobiach aj mnohí múdri, vysoko inteligentní a hlboko veriaci ľudia, ktorí mali materiálne podmienky na to, aby svoje rozmýšľanie, to, ako sa tá viera odovzdáva, zapísali. A z toho vznikli mnohé vynikajúce diela a my dnes tých mužov a ženy, aj ktorí odovzdávali vieru a ktorí vytvorili tradíciu chápania Svätého písma a potom ju zapísali, my všetky tie diela, ktoré nám z toho obdobia zostali, nazývame, že sú to diela cirkevných otcov. Sú to diela od 1. storočia po 7. storočie. Diela, ktoré vysvetľujú, aké je Sväté písmo, čo je v ňom obsiahnuté. A možno, aby ste si to tak priblížili, lebo myslím, že tu vás už oslovím tým, keď vám poviem mená tých cirkevných otcov, ktorí sú to, lebo zistíte, že sú to mená, ktoré poznáte. Napríklad, keďže tých cirkevných otcov bolo viacero, tak boli tak rozdelení podľa toho, v akej reči písali. Jedni písali po grécky. Začnem nimi. Ale myslím, že napríklad také meno svätý Atanás, svätý Bazil, svätý Gregor Nazianský, svätý Ján Zlatoústy nie sú vám neznáme. A potom jestvujú cirkevní otcovia, ktorí písali v latinčine. A medzi nimi sú takí najslávnejší svätý Ambrós, svätý Hieronym, svätý Augustín, svätý Gregor Veľký. A myslím, že tu už sme vlastne v našom vnútri, v našich srdciach blízko, lebo tieto mená poznáte. Tie sa opakovane spomínajú. V cirkevnom kalendári slávime ich sviatky. A znova a znova aj, myslím, že pri svätých homšiach, keď sa kňazi vám prihovárajú, aspoň niekedy, možno povedia, že túto myšlienku prevzali od toho alebo onoho cirkevného otca. A tak teda poslanie mladého človeka v náuke cirkevných otcov a pápežov. A medzi pápežmi
môžeme si povedať tak s takou hrdosťou, že mali sme, naša katolícka cirkev mala ich 266, že terajší pápež František je 266. v tom rade pápežov. A keď tá téma sa nám predkladá, ako ju máme rozumieť, poslanie mladého človeka v živote, poslanie v náuke cirkevných otcov a pápežov, vlastne môžeme povedať, sme pozvaní k tomu, aby sme si s takým vnútorným zadosťučinením, s radosťou uvedomili, že dlhé dejiny, 2000 rokov našej cirkvi nám môžu ponúknuť, teda aj zo Svätého písma, aj z rozmýšľania veriacich ľudí, ktorí sú hlavnými predstaviteľmi medzi tými veriacimi ľuďmi, tých všetkých generácií sú tí cirkevní otcovia a môžeme povedať, že aj medzi veriacimi ľuďmi dnes na svete berieme ako prvého veriaceho pápeža, lebo jeho berieme ako toho, ktorý nás posilňuje vo viere. Takže, keď máme takúto tému, môžeme povedať, ideme rozmýšľať o poslaní mladých ľudí tak, ako bolo chápané v dejinách cirkvi po dnešný deň. Nemusíme sa toho báť, aj keď je to nesmierne dlhé obdobie, nepredstaviteľné dlhé. V najväčšej pokore máme jednu výhodu v tom, že práve to je to typické pre našu cirkev, že napriek tej nepredstaviteľnej dĺžke množstva generácií veriacich, môžeme hovoriť o jednotnom chápaní poslania mladých ľudí. A ja sa pokúsim to teraz potvrdiť aspoň maličkými príkladmi, že čo to znamená to poslanie mladých ľudí v chápaní aj cirkevných otcov, aj pápežov po súčasnosť a že je v podstate jednotné. A tak teda začníme tak trošička odzadu alebo odpredu. Začníme od nás. Keď by sme chceli rozmýšľať, ako chápe súčasný veriaci človek poslanie mladého veriaceho, tak môžeme začať tým, že si pripomenieme, že 22. až 27. januára 2019 je pripravené veľké stretnutie katolíckej mládeže v Paname. Mávame stretnutia mládeže aj spoločné národné. Máme v diecézach, máme vo farnostiach. Ale svetové stretnutie mládeže, ktoré sa teraz pripravuje, teda uskutoční sa v januári v roku 2019. Pripravujú ho spolupracovníci Svätého Otca, pápeža Františka. A všetci sa na to tešia, lebo v podstate Svätý Otec, pápež František aj svoje hlboké spolucítenie, uvedomenie si, čo znamenajú mladí ľudia pre cirkev, vyjadril aj tým, že zvolal synodu, ktorá sa venovala mladým ľuďom. Nedávno sa len skončila. Možno ste aj vy zaznamenali niekde v správach, že od 3. októbra do 28. októbra tohoto roku bola biskupská synoda v Ríme, že tam boli biskupy z celého sveta, že tam boli mladí ľudia z celého sveta, ktorí hovorili na tému, čo to znamená byť veriacím mladým človekom v súčasnom svete. A teraz, keď by sme chceli niečo také, čo sa nás dotkne a aby sme to mohli aj porozumieť, aj napriek tej veľkej histórii, nepredstaviteľnej, nádhernej histórii katolíckej cirkvi, tak začníme teda od toho stretnutia mládeže, ktoré sa uskutoční v Paname a začníme od hlavnej myšlienky
ktorú vybral svätý otec František na toto stretnutie. A tá hlavná myšlienka je, sú to slová, ktoré sú vybrané z Evanjelia svätého Lukáša, slová Panny Márie. Hľa, som služobnica Pána, staň sa mi podľa tvojho slova. A teraz, milí bratia a sestry, vlastne potrebujeme ešte viacej dôkazov, že v podstate po 2000 rokoch pápež, jeho spolupracovníci a aj mladí ľudia, aj na synode, aj pred synodou, všetci tí, ktorí s pápežom spolupracujú a pripravujú stretnutie mládeže, a keď uznajú za vhodné, že aj pre stretnutie mládeže v roku 2019 je úplne primerané, aby sa vybral citát zo svätého písma, z Evanjelia, hľa, som služobnica Pána, staň sa mi podľa tvojho slova, že tu ukazujeme jednotu pohľadu cirkvi, cirkevných otcov, pápežov, na základe svätého písma, jednotu pohľadu na poslanie mladého človeka. Myslím, že ani by sme nepotrebovali viacero dôkazov, ale dovolte mi, aby som nejaký ten dôkaz, aj napriek tomu, že ho až tak nepotrebujeme, predsa len poskytol. A vyšiel by som z toho, že pápež František teda rozhodol, toto je dobrý citát, toto je správny citát pre túto dobu, pre mladých ľudí. A je to myšlienka, hlavná téma stretnutia mládeže v Paname. A teraz v príprave som pokladal si za správne, aby som vám pri tomto stretnutí mohol poskytnúť, aj keď ako hovorím, že možno by sme ani nepotrebovali tie ďalšie dôkazy, ale kvôli tomu, aby sme sa potešili spoločne, chcem vám poskytnúť akoby také potvrdenie toho, ako je to v cirkvi spojené cez cirkevných otcov k pápežom v pohľade na poslanie mladého človeka. A našiel som jeden komentár od svätého Ambróza. Svätý Ambróz bol biskupom v Miláne, takže myslím, že Taliansko nie je až tak ďaleko, možno mnohí z vás už aj Miláno navštívili. Ale teda Ambróz, svätý Ambróz, cirkevný otec, učiteľ cirkvi, komentoval Lukášovo evanjelium a vlastne zaoberal sa aj touto, čo to znamená, že keď Panna Mária odpovedala, že nech sa stane podľa Božieho slova, staň sa mi podľa tvojho slova, tak ako to rozumieme všetci, že ona odpovedá anielovi, ale vlastne odpovedá Bohu, že príjme Božie slovo, Boží zásah, Boží podnet, ktorý v nej sa stane dieťaťom, človekom, Ježišom, ľudským obrazom Boha pre nás všetkých. A teraz ten svätý Ambróz, je to veľmi teda krásne, hlboké, tak vás aj poprosím o pozornosť, komentuje situáciu, keď potom už Mária, keď prijala to posolstvo, keď prijala to, že Boh ma obdaril, nosím dieťa, začal sa život dieťaťa Božieho vo mne, išla k svojej príbuznej Alžbete. To všetci tiež túto udalosť, myslím, že dobre poznáme. A pri tejto návšteve teda sa udiala, teda to stretnutie s Alžbetou sa udialo a svätý Ambróz to komentuje takto. Aj Alžbetu naplnil Duch Svätý. Blahoslavená si, lebo si uverila, hovorí Alžbeta Márii. A svätý Ambróz komentuje takto. Ale aj vy ste blahoslavení. Vy, čo ste počuli a uverili. Lebo každý, kto uverí, počne a porodí Božie slovo a pochopí jeho účinky.
Predstavte si nádhera chápania viery. Milí bratia a sestry, v živote každého z nás sa môže uskutočniť toto. Počujem Božie slovo. Keď mu uverím, príjmem ho a podľa neho žijem, ono sa stane telom v mojom tele, lebo ja podľa toho Božieho slova konám. Myslím, že sa to dá rozumieť. Ako sa Božie slovo stáva telom aj vo mne. Nie na ten spôsob, ako v Márii, že sa narodilo dieťa narodil sa Ježiš. Ale Ambros, nádherné chápanie, keď ja príjmem Božie slovo s vierou a podľa neho žijem, premení sa v mojom tele na skutky, na spôsob života. Stelesní sa cez moju prítomnosť, telesnú prítomnosť vo svete, to Božie slovo sa premieňa, stáva sa telom, cezo mňa. Každý veriaci týmto spôsobom, každý z nás, keď prijímame Božie slovo, ho potom môžeme stelesňovať, stelesňujeme ho. Vy, každý z vás, stelesňujete Božie slovo vo vašom živote podľa viery. A toto je úžasná vec. Každý z nás to môžeme robiť a chceme to robiť. A v tomto, vidíte, milí bratia a sestry, aj to spojenie, ako my môžeme dnes aj so slovami svätého Ambróza, ktorý našiel som, zomrel 4. apríla 397 v Miláne. Dnes si pripomenieme slova 1600 rokov staré a my povieme, tieto slova sú múdre, hlboké. Slová, z ktorých môžeme žiť, z ktorých sa aj my povzbudzujeme, motivujeme, očisťujeme, posilňujeme. Sú to slova, ktoré nám prinášajú dobrý podnet, dobré podnety do života a pomáhajú nám správne porozumieť aj to, čo je základ, Sväté písmo, to, čo je napísané a čo nám Sväté písmo hovorí. A teraz, čo to ešte teda znamená, prijať Božie slovo v konkrétnosti. Keď už teraz rozumieme, že ako sa dá jednotne hovoriť o poslaní mladého človeka v náuke cirkevných otcov a pápežov, tak môžeme prísť k tomu, že my vieme jednotne povedať, pápež František chce, aby súčasní mladí ľudia prijali poslanie, aby na spôsob Panny Márie aj oni prijímali Božie slovo, aby povedali, Bože, nech sa tak stane, budem konať podľa Tvojho slova. A aby aj súčasný mladý človek stelesnil potom cez svoje skutky, cez svoje slova, aby stelesnil v tomto svete to, čo je Božie. A ešte je to jedno krásne, aby sa cez to, čím viac stelesňuje to Božie slovo, aby sa čím viacej podobal Ježišovi Kristovi. Lebo čím viacej my žijeme podľa Božieho slova, tým viacej sme podobní Ježišovi Kristovi. V Ježišovi Kristovi máme obraz ideálneho človeka, dokonalého človeka podľa Božej vôle. Každý krok dopredu, keď my žijeme podľa Božieho slova, je krok, teraz vám to poviem možno troška, je to krok humanizácie, polúčtenia. Každý krok smerom iným proti Bohu je krokom odlúčtenia. A to sa znova a znova cez všetky generácie deje vo svete. A my vlastne prichádzame k tomu,
že keď mladý človek, ale aj my starší, keď prichádzame, aby sme počúvali Božie slovo, aby sme nad ním rozmýšľali, aby sme ho prijali a aby sme ho vtelili do nášho konania, do našich slov, do nášho konkrétneho života, vlastne toto je poslanie pre mladých. Veľmi si želáme, aby sme takýchto mladých mali, lebo ako už hovoril krásne pápež svätý Ján Pavol II, ktorý začal stretnutia mládeže, povedal mladým, vy ste nádej cirkvi a sveta. Vy ste moja nádej. Povedzte každému, že pápež kladie dôraz na mladých. A toto platí, lebo mládež je nádej cirkvi a sveta. A teda potrebujeme dievčatá, chlapcov, mladých ľudí, mužov, ženy, ktorí prijmú Božie slovo vo svojom srdci a dovolia, aby sa vtelilo do ich konkrétneho života, aby podľa neho žili. A keďže máme túto svätú omšu v nedeľu a prečítali sme aj texty svätého písma, ktoré na túto nedeľu sú predpísané, tak teraz urobíme ešte, milí bratia a sestry, poprosím vás o takú trpezlivosť a zhovievavosť. Ešte urobíme to malé nasledovanie toho, čo sme tu rozprávali, že ako chceme, aby sa to Božie slovo vtelilo do našich životov. Pokúsim sa to urobiť čo najjednoduchšie a čo najkratšie. Ale z úcty práve k tomu najväčšiemu zdroju, k svätému písmu, z úcty k tomu sa nemôžem, tak povediac, cítim tú najväčšiu povinnosť, že musíme hovoriť o svätom písme. A teda, aké máme to poslanie, či mladí, či starší, aby sa to Božie slovo vtelilo do našich životov. Nuž, a dnes sme počuli, budem sa venovať iba úryvku Evanjelia a budem sa venovať iba niekoľkým vyjadreniam z tohoto Evanjelia a budeme chcieť sa povzbudiť vzájomne k tomu, aby sa tieto slová Božie vtelili do našich životov. V Evanjeliu sme počuli niekoľko takých, môžeme povedať, apokalyptických vyjadrení. Ale ja vyberiem z nich len jedno. Bolo tam na úvod hneď v prvej vete povedané po onom súžení. Utrpenie patrí k životu človeka. Utrpenie môže byť zvonka, môžu to byť prírodné katastrofy. Utrpenie môže byť zvnútra, vlastné zlyhanie. Utrpenie môže byť v spoločnosti, že žijeme v štruktúre spoločnosti, ktorá je zranená klamstvom, nevernosťou, vraždami, všetkými možnými hriechami. Všetko toto nám ukazuje niekedy viac, niekedy menej. Niektorí to aj tak povedia, táto spoločnosť nemá budúcnosť. Je zrejmé, že to, čo je založené na hriechu, nemá budúcnosť. To je pravda. Ale zároveň sme aj v dôvere v Boha presvedčení, že jestvuje aj veľa dobrého v srdciach mnohých ľudí. Aj v srdciach vás, milí bratia a sestry. Ale predsa utrpenie, súženie, ktoré všetci znášame, aj nás sa dotýka a niekedy kolíšeme. Keďže súženie, utrpenie je náznakom zničenia, deštrukcie a náznakom smrti, my všetci na pozadí v tých utrpeniach, či duchovných alebo telesných, vyciťujeme približovanie sa smrti. A tá smrť je pre nás najhoršie ohrozenie. A v tej smrti vždy vlastne všetci zápasíme s jedným. Je smrť. Krok do ničoty alebo krok do jestvovania. V Evanjeliu sme počuli vyjadrenie. Uvidia
Syna človeka prichádzať. Naša viera je postavená na tom, že napriek utrpeniam, ktorým nerozumieme, často ich nevieme pochopiť, ale naša viera je postavená na to, že vyjadrujeme to mnohorakým spôsobom, očakávame príchod Boží, Božiu záchranu. Sme v Božích rukách, očakávame Božiu záchranu. Vo vzťahu k osobnej smrti, aj vo vzťahu k jestvovaniu sveta. To je skryté v tom príchode Ježiša Krista. A vlastne, milí bratia a sestry, teraz čo to znamená toto posolstvo vteliť do svojho života? Znamená to, že ja toto počujem, príjmem to a odídem do toho sveta, na ktorý si často tak sťažujeme a ktorý je, a je aj pravda, je zranený veľmi hriechom. Ale ideme v tom svete dopredu s nádejou a zmyslom, že sme v Božích rukách. A keď ja takto kráčam životom, stelesňujem Božie posolstvo vo svojom živote. A to je naše poslanie aj starších a hlavne mladých. Takže, milí bratia a sestry, vaše poslanie. Cirkev má naň jednotný názor cez 2000 rokov. Buďte aj vy na spôsob tej nádhernej mladej ženy, Mária, keď zoberieme, že sa vydávala niekedy v 14-15 rokoch, mala dieťa. Nádhernej mladej ženy, ktorá prijala Božie slovo, nielenže zrodila Krista, ale ona sama žila podľa toho Božieho slova. To Božie slovo bolo aj v jej tele, aj bez Ježiša Krista, keď už ho porodila. Tak aj my všetci a predovšetkým vy, milí mladí bratia a sestry, prosíme vás v Božom mene, prijmite toto nádherné poslanie pre váš život. Počúvajte Božie slovo, s vierou ho prijmite a premente ho, vtelte ho do svojho každodenného života. Amen.